Vítajte pri ďalšom dieli za volantom s Matejom. Sedíme v našej predvádzacej EX90 a ja vám teraz poviem, čo na tomto aute najviac milujem. Samozrejme okrem akcelerácie, ticha a komfortu, ktorý nám poskytuje táto nová platforma od Volva. Je to audiosystém. Zažil som veľmi veľa audiosystémov v rôznych značkách, ale môžem povedať, že Bowers Wilkins v EX90 spolu s odhlučnením a tichom v tomto vozidle je asi to najlepšie, čo som kedy počul. Nehovorím, že auta niektoré nemajú lepšie systémy, ale naozaj toto je high-end. Čím sa ten audiosystém pre mňa odlišuje od tých iných? Sú to hlavne širokopásmové reproduktory v hlavových opierkách, ktoré sa využívajú aj pri napríklad telefonovaní. Vytvára to krásny priestorový zvuk. Máme tu 25 reproduktorov. Keď to ešte spojíte s kvalitným vstupným signálom do toho zosilovača, tak myslím si, že málo z nás má doma lepšie audio ako v tomto aute. Príďte si to k nám vypočuť do Begamu. Určite to stojí za to.